Aj, aký krásny deň. Čo by sa tak mohlo vlastne pokaziť? A few moments later. Kúkni sa z okna. Ne. Moon sa približuje. Keď mi nepripravíš dobré natáčacie podmienky, tak uvidíš. No tak rýchlo! Tak rýchlo. Tak. Dobre, to mi mal stačí. To vidíte na obrazovce. Je to porádna mašinka. Windows 7 jak inak. Krása. Rýchle. Fajn. Teraz monitor. To bude stačiť. Je to 50-hertzový monitor, kvalitka, on vlastne kedy si tak tiež mal taký monitor, taký podobný, že áno, takže to mu bude stačiť na 100%. Teraz to len nejak zapojiť. Malo by byť všetko napojené. Krásny startup. Štartuje sa! Dobre! Myšku? Jak inak? Už naštartoval sa, no tak to je úplná lambáda. Strojak ty, neviem čo. Vítajte! Zabudol som to, asi technik. Ty vole, super. Dobre, dáme mu krásnu myšku s bočnými tlačítkami, samozrejme RGB. Teraz už nám stačí iba sklovať sa na klávesnica. Tak, úplne najlepšie, čo existuje. Najlepšie, nič lepšie som mu nemohol vymyslieť. Tak, treba pomočku môžeme dať sebárs. Takú knižku mu bude vyvolovať. Určite. Tak, krása. Naštartujeme Google. To je rýchlosť. Presne pre ňo. Krása. Ich hatte eine Frau, jetzt fahr ich Benz. Ich hatte viele Kinder, jetzt fahr ich Benz. Früher trank ich nicht, jetzt fahr ich Benz. Vodka no limit. No samozrejme, aby Moon nebol hladný, tak mu tu môžeme dať trebárs... Špilský blok. Krása. No a aby sme mu tí prošli bieloruský ruble samozrejme nelíbili, tak mu tu môžeme dať pár penízku. Třeba tak na rohlík, jo, to stačí. Tak, to jich potřebuje. A jo, on vlastně točí videa, na to jsem úplně zapomněl, tak mu dáme tu nejlepší kameru na světě. Je to Zoom 360 pixelov, natáčanie 5 megapixelový foťák. Podľa mňa to najlepšie, čo si môže prijať. Krásne to vidíte, že aký to má krásny ten fresh rate, takže toto sa mu bude rozhodne páčiť. Čo mu to ešte tak chýba? Predsa Coca-Cola by nebol smedný. No samozrejme, za stolík money nemám, takže tu má freeway kolu. Môže byť rád, že má aspoň niečo. Toto je podľa mňa ideálny gaming setup, akože všetko tu funguje. Nemám čo vytknúť. Krásna kamerka, 700 fps-iek. No a samozrejme, keby sa mu to náhodou nepáčilo, tak tu mám pripravenú aj posilu. Na tento stroj špecifikácie.
No 2 GB RAM. Wake up from my base, take your shoes, go to place with my favorite face to face. Go away, we need more space.